Najprv musí herov ukázať smer, pešak E2 na E4. Tak zvládol to, no a raz to povie, pešak E7 na E5. Treba počkať na herovka a herov ukazuje pešak na E5. Tak zatiaľ len pešiaci, uvidíme, či sa boli zapojiť nejaká ďalšia figurka. Pán Bielý ide na trhu. A zapája sa jazdec na F3. Jazdec G1 na F3. Tak uvidíme, do aké varianty prejde čierny. A čierny ťahá jazdec B8 na C6. Zatiaľ veľmi nudná atmosféra, ale veríme, že sa figurky vyvinú a postupne budú prichádzať nejaké bitky. Tak jazdec už dotestoval, pán Bielik na ťahu. Strelec F1 na C5, na C4, pardon. Strelec F1 na C4. Strelec F1 na C4. Pevne drží lúk a už mierí na pole F7, čo bude hrať čierny. A čierny taktiež zapája strelca do hry, strelec na C5. Strelec na C5 a postupne sa zmráka, vidieť tam krvavé mráky, naozaj to bude asi pestré. No a uvidíme, čo zahra biely. Bielý hrá tak opatrne, pešiak na D3, pešiak D2 na D3. No a uvidíme, či čierny priniesie trocha korenia do tejto zatiaľ ľudnej hry. Jazdec na F6 a stále nič, stále čakáme na prvý súboj. Jazdec G8 na F6. Tak jazdec je už pripravený, čakáme na tech bieleho. A vyvinul sa aj posledný jazdec, jazdec z B1 na D2. A vyzerá to tak, že v centre sa už chystá poriadna mela. Tak zatiaľ nie je jasné, kto ako stojí. Uvidíme, či to zmení pán Rastislav Saldiviak. A taktiež pešiak na D6. Celkom symetrická pozícia a uvoľňuje sa aj priestor na rošádu. Pešiak na D6. Tak. A bieleho odpoveď, už chceme vidieť nejaký boj konečne. A nepoteší nás pešiak na H3. Asi si chvíľu ešte počkáme. Pešiak na H3, poprosíme už trocha aktivnejší ťah. A raz ti odpovedá pešiak na H6. Takže moc sa nedočkáme. Pešiak H7 na H6. Tak už to konečne príde, verím. A pešiak na C3. Tak stále bez súboja. Pešiak C2, cestuje na C3. A páni, ak to už nezačne konečne žiť, tak ukončím tú partiu do troch ťahov. Chcem poprosím začať niečo robiť. Príťahy máme rádi. Máte tu príťahy, tak prosím, rozbehnite to. Čierny premýšľa a povedal mi, že si to ešte pripraví. Pešiak z A7 na A6. Takýmto tempom tu budeme do noci a možno aj do rána. No a zaujímavosťou je, že najdlhšia partia trvala 5949 ťahov a bola odohraná v Bielehrade. Tak verme, že to bude o trocha menej. Strelec na B3. Strelec sa stiahuje na B3. C4 na B3. Strelec C4 na B3. Čakal som, že pôjde dopredu, ale pán Bielik sa takto stiahuje. Tak ja idem. Tak poďme na to konečne. Strelec C8 na E6. Strelec sa zapája do hry. A už pomaly už
Moja trpezlivosť skončila, lebo chceme vidieť nejaké bitky. Strelec na E6. Strelec na E6. Už prichádzame do druhého koncasu a stále nič. A konečne to príde. Strelec B3 berie strelca na E6. Daj mu! Tak pozrieme sa na to. Počkaj. Heron 3. Navrátme sa ešte raz. Reštartíme tento súboj. Toto. Strelec B3 berie strelca na E6. E6? Nie. To je pek. E6. A strelec, tak. A triafa sa dobre. Verím, že takto sa budú triafať aj naši hokejisti, v malú chvíľu. No a raz to Diviek odpovedá a bere pešiakom F, strelca na E6. Tak strelcovedne sú spočítané. F7 na E6. Pešiak F7 berie strelca na E6. F7, Palo. Pripravte sa na súboj. Tak pôjdeme sa, skonečne sa dotkali, vidíme, ako bude pokračovať. A Bieg odpovedá malou rošádou. Malá rošáda. Zaujímavosťou je, že najneskôršia rošada bola vykonaná až v 36. vzťahu. Bola to partia odohratá Bobotorom, Irkovinom. Nikdy to nehovorí, verím, že ani vám. A čierny ju spraví zase. Takže čierny robí malú rošadu. Opaja karali sú skrytí. A tak to väčšinou býva, že bohatí sa skrývajú a chudobní budú bojovať za nich. Takže králi sú už skrytí. Uvidíme, že príde nejaký boj. Bielý zapája väžu, väža F1 na E1. Cez pešiaka už skenuje stúpec. Rošady boli dobené. Väža na E1. No a čierny zapája najšarmantnejšiu figurku na šachovnici. Dáma na D7. Dáma D7. A už výkol mierí na bieleho kráľa a verí, že dnes to bude vyhrať čierny. No a bielý sa asi zlakol dámy a odpovedatia ho jazdec z D2 na F1. Jazdec z D2 na F1. Tak zatiaľ to tak vyzerá, že bielý sa bojí, čierny asi nie. Tak jazdec sa už stiahol. No a čierny zapája ďalšiu väžu. Väža A8 na E8. Väža A8 na E8. Tak vidíš, to dotestovalo. No a bielý zapája svojho posledného strelca. Strelec C1 na E3. Na E3. Chudák strelec. Prečo? No a možno, že už po tomto ťahu nebudú žiadne strelce na šachovnici. A aj sa to udeje. Takže ďalší súboj, strelec C5 berie strelca na E3. Uvidíme, kto bude mieriť presnejšie. Strelec je pomýlený. Strelec mier na strelca. Tak. A čierny strelec víťazí. Tak, potlesk prosím. Pešiak bez. No a posledný strelec zmizne do žachovnice. Pešiak z F2 berie strelca na E3. Tu sa pozera, stále. Rol dokázal testu a pešiak vyťazí. To bola letla aj spolu, ale. Takže už to bude iba súboj na blízku. Figurky, ktoré utočia na diaľku, už vymizli. Takže uvidíme, ako ďalej. Pešiak D6 na D5.
centre sa nám to už bije. Možno uvidíme nejaký kúpe pešiakov. Čierny pešiak a D5. Herold bol dnes v krčme. Na abecedu. Vypadlo DTS. A pešiak z E4 ferry pešiaka na D5. Bielý pešiak Herold. E4. Čakaj. Treba čakať na Herolda. Mala si pešiak. Tak, naplňme trocha z života. Pozerám stále tam. Tak uvidíme, ako to skončí. Praví sa, že sa dvaja bijú tretí z víťaz, ja ten tretí bude Štefan Harabin. Takže... Pešiak E6 berie pešeka na D5. Pešiak E6 berie pešeka na D5. Uvidíme ďalší súboj. A poďme na to. Ja vybíjam, že a bielý padá. Na veľkom jenom. No a uvidíme ďalšie súboje. Pešiak z E3 ide na E4. Bielý pešiak E3 na E4. Ja sa pozerám proste, kde zaujímavé. Čierny teraz dlhšie rozmýšľa. Zaujímavosťou je, že najdlhšie nad jedným ťahom rozmýšľal v roku 1984 brazílsky veľmajster Trojc. Bol to dokonca jeho 7. ťah a to rozmýšľanie trvalo 2 hodiny a 20 minút. Tak veríme, že toto bude skôr. Takže čierny si rozmýšľa. A vymyslel zaujímavý ťah. Král z G8 na H8. Kto vie, čo chcel týmto povedať? Asi sa bojí. Tak král na H8 ide do väčšieho bezpečia. No a biele odsúvať bude. Bielý aktivizuje koňa. Bielý kôň z F1 na E3. Bielý kôň F1 na E3. A zapája sa do bojového centra. Ešte veľa. Pešiak D5 na D4. Napadá koňa aj pešiaka. Takzvaná vidlička. Dobre. A bielý musí ukrániť takého bielého koňa, tak to ruky neprežil. A hrá pešiak C3, berie na D4. Pešiak C3, berie na D4. Tak vidíme ďalšiu svoj pešiakov. Na to, aby som chcela remizu. A bielý pešiak padá. Chceme vidieť aj nejaké šachy. A konečne sa zapojí jazdec. Takže jazdec C6 berie pešiaka na D4. Veľký jazdec proti malému pešiakovi. To budú jazdec. Ďakujeme do súboja. A bielý sa bojí. Pozri sa. No a teraz to bude súboj dvoch profesionálov. Jazdec D4 berie jazdca na D4. Takže my pochádzame Ja som na D4.
David a Golia. A čierny sa vzťahuje jazdec D5 na E7. Možno to bude ďalší súboj profesionálov, uvidíme. Ak to nevadí. Jazdec D5 na E7. Verón sa pomaly ale to učí. Komu to ide? A ďalší súboj profesionálov môžem ustúpiť ďalšie figurky. Jazdec berie jazdca na E7. Šimon, ustupte. Prosím, ustupite ďalej. Dozadu. A teraz hovorím, ja to súdiu ženské strany, dáma berie, ja sa najsledujem. Piki! Dáma berie, ja sa najsledujem. Nepotrebujem veľký mesiace, malá ruka. Dáma na H5, dáma D1 na H5 a približujú sa mu čiernemu kráľovi. Uvidíme, čo sa bude. Dáme rovno s vládou, dáma aj na H5, na H5. Pešiak, C7 na C6. Vierny pešiak, C7 na C6.
Ale keď si napája dáma na F-klube, dáma E7 na F7. Černý kráľ, ten naozaj dokonale pipí. A to je hazard, ja musím dáť. Bielý veľmi pasisne, Kristian z B2 na B3. Na to, tak je prišiel v pôde na mieste, ako to je, čo robí. A všetci to môžu dolučiť dávno, takže sa dáma na F4. Dáma z F7 na F4. A napadá viete rovnú v 3-3-2. Asi to je to naozaj veľmi veľmi ťažké. A Bieli sa bude brániť a napadá dám veža na F1. Pardon, veža na E1. Dáma na G3. Dáma sa približuje ku kráľovi. Dáma na G3. Uvidíme, či to niečo bude. Zatiaľ sa nevidia. Máme za opäť na F1. F1 na F1. A uvidíme v súboj beží. Beža berie vežu na F1. Jedna beža berie vežu. A budeme si poriadiť oboj. Bela dama na época. Bela dama na época. Bela dama na época.
Gracias.